Ideme? Ide? Počuješ ma? Čo? Počuješ ma? Raz, dva, raz, dva. Počuješ ma? Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Vieš čo, budeme musieť zaviesť, že tlačovky budú robiť na dvakrát. Najprv veľký kamer, ja budú tam obrieť. Alebo na obrieť. Lebo... No, nejak sme to nerozkladali, tak poďme na to. Tonino, jen tam sem, ja si... Tamto je druhá správa. Vedľa Tonina kľudne si sadne úplne na babu. Robí kúsok ďalej. Á, dobre. Plavák normálne hotov. Ja, jasne. Dúfam, že nikto z vás není urazený. Ne. A teraz sa môžete kakokoliv posunúť, aby som proste sa zestil a ja. Ani potom jednotka, mikrofón je vážne rozprávanie. Každý, kto bude rozprávať, tak na to je jednotka. Aj nám dobre? Tu je. Dobre, perfektne. Dobre. Či máme všetko nejako. Dobre, musíte niekto podržať, lebo ja to... Musím si chytiť mikrofón. Niečo nakrivo nemáme? Pohoda? Ani kolegovia? Vážené dámy, vážení páni, prajem vám pekné predpoludne. Vítajte na tlačovej konferencii, ktorú som si dovolil zvolať sem k našemu kontajneru, kde by som rád oznámil oficiálny začiatok svojej kampane na bratislavského župana v tohto ročných župných voľbách a samozrejme týmto aj svoju kandidatúru a všetky náležitosti, ktoré s tým súvisia. Dovolte mi, prosím vás, aby som veľmi krátko uvedol kolegov, ktorí prijali toto moje pozvanie, za čo si ich veľmi vážim a veľmi im chcem poďakovať. A po mojej ľavej ruke Anton Marcinčín, ekonomický expert a splnomocnenec pre menej rozvinuté regióny a veľmi rešpektovaný analytik. Áno, bude sa to týkať dopravy zdarma. Potom Juraj Petrakovič, primátor mesta Modra. Po mojej pravej ruke Robert Puk, trúfam si povedať, najrešpektovanejší bratislavský bloger. Dúfam, že sa nikto neurazí. Kolega, prosím. Čapici, pardon, môžeš sa posunúť ešte? Prosím vás. Naozaj, ako vidíme všetci tvoju čapicu, nemôžeš ísť o toho pol metra dozadu? Ne, ako máš optiku, že nedokážeš urobiť fotku? Pol metra? Kolega, stačí povedať, ok? Čak, ale už 5 krát sme to hovorili. Nie, ja som vás... Ešte nejaké režijné pokyny? Nevadí, však ja chápem, je to neštandardné miesto. Robert Buk, najrešpektovanejší bratislavský bloger, verte mi, aj tí, čo hovoria, že ho nečítajú, ho čítajú zo samosprávy, všetci na šupu dokopy. A samozrejme, Peter Didlitát, ešte starosta z Gajar, zo Záhoria. Sme tu v takejto zostave preto, lebo som kolegov poprosil, aby prišli spolu so mnou vysvetliť ten základný zámer mojej kandidatúry, a to je schopnosť vybrať viacej daní cez to, že ľuďom, ktorí sú neprihlásení v rámci bratislavskej župy Bratislavy mesta, ponúkneme, rovnako ako všetkým ostatným, dopravu zdarma. A táto myšlienka je vlastne istým kľúčom k tomu, že všetky ostatné veci, ktoré budeme postupne v kampani prezentovať, že spravíme v ďalších 5 rokoch, lebo je 5-ročné obdobie pred nami, bude z čoho zaplatiť. Čiže ústredná myšlienka doprava zdarma je
aj o daniach, alebo hlavne o daniach, lebo hovoríme, že to zaplatíme len z ľudí, ktorí sa novo prihlásia v rámci bratislavského župy a samozrejme aj mesta Bratislavy. Hovoríme o tom ako o hlavnej téme aj preto, lebo si uvedomujem, že keď človek ide tretíkrát kandidovať na župana, tak musí doniesť niečo, čo priblíži toto mesto, tento kraj Berlínu, čo priblíži tento kraj a toto mesto Amsterdamu. A keďže nie je žiadna známa štruktúrálna stavba, ktorá by výrazne zmenila dopravu, nič na tých 5 rokoch nemáte dnes naplánované, tak sme si dovolili zobrať príklad Stalinu z Estonska, kde zavedli dopravu zdarma. Prihlásilo sa tam 90% neprihlásených ľudí odhadom a samozrejme, že nielen, že zaplatili dopravu zdarma, ale je to aj vysoko zisková záležitosť. Budeme to podrobne prezentovať počas kampane samotnej. Čiže berte tento štart, jednak prihlásenie sa k mojej kandidatúre ako oficiálny štart, ale aj prihlásenie sa k tej hlavnej téme, to je doprava zdarma z daní ľudí, ktorí vlastne sú prihlásení, tým, že im poskytneme bonus. Ten bonus vlastne je v samotnej doprave zdarma, ktorý keď sme prerátali na našej integrovanej doprave, tak vychádzal niekde okolo 920-930 eur na rodinu, to znamená dvojčlennú rodinu, dva rodičia a dve deti, vychádzalo 920 eur v priemere v rámci bratislavskej župy. Veľmi krátko, aby som nechal hovoriť aj svojich priateľov, ktorí tu dnes so mnou prišli. My sme v podstate otvorili tieto kontajnery ako náhradu za billboardy. To znamená, naša kampaň bude bez billboardov. Máme to v prevádzke od soboty. Podarilo sa nám za ten trošku predĺžený víkend vybrať potrebných 1000 podpisov na moju kandidatúru, takže budeme zbierať ďalej, ale to, že v podstate trošku pro forma, lebo máme potrebný limit, aby som mohol kandidovať ako občiansky kandidát. Nerátam s tým, že by nejaké strany sa boli pridávali, ani nerozmýšľam nad tým, že by sme niekoho špeciálne oslovovali, ale budem diskutovať o tých hlavných témach v tomto prípade a v tom prvom rade je to doprava zdarma a taká daňová zmena pre Bratislavu, Bratislavský kraj. Zároveň to, že bez billboardov, mnohí hovorili, že tomu neveria, že to spravíme. Spravíme to bez billboardov, to znamená vonkajšiu reklamu, budeme mať len tieto kontajnery, ktoré za nami vidíte. Máme ich 4 v rámci celého kraja. A keďže sme seriózni ľudia, tak sme urobili, musíte mať nejakú vonkajšiu reklamu, trochu reklamy aj na vlastne dopravných prostriedkov v rámci integrovanej dopravy, či v meste, alebo mimo mesta. Samozrejme, všetko prísne cez agentúru, ktorú sme na to najali. Všetko si budete môcť prečítať na transparentnom účte. Žiadne zľavy, žiadne špeciálne vysvetľovačky tam naviac nebudú. To, čo je dôležité povedať ešte pri doprave zdarma ako hlavnej téme, je, že naozaj za pár sto eur, ktoré poskytnete úľavu ľuďom v rámci bratislavskej župy, Bratislava ako mesta v rámci integrovanej dopravy, dostávate desiatky miliónov naviac. Ja som si naozaj dovolil ešte jednu vec, poprosil som to na Marcinčina, aby vypracoval, lebo sme raz telefonovali, on napísal také poznámky, ktoré nazval draftom. Ja som si dovolil to nazvať rovno memorandum o doprave zdarma, som to podpísal, aj vám to rozdáme. Uvidíte, aký hlboký ekonomický zmysel to má pre Bratislavu, pre metropol a samozrejme pre celý kraj. Takže poprosím rovno prvé slovo pánu Marcinčinu. Ďakujem pekne. Pán predseda nášho kraja ma požiadal pred niekoľkými týždňami, aby som sa pozrel na tento jeho návrh dopravy zdarma, či mi dáva zmysel. A požiadal ma, aby som bol veľmi otvorený a úprimný. Potom, ako som prešiel rôzne čísla, prešiel mnohé články, som mohol spokojne povedať, že tento návrh je výnimočný, je o spolupráci, je o rozvoji Bratislavy a určite nie jednoduchý. Práve preto predpokladá zapojenie väčšieho počtu nielen kraja, ale mesta a ďalších miest obcí. A určite sa nedá urobiť behom pol roka, roka, ale je rozvojový, vie mobilizovať ľudí, vie tak zosúladiť realitu s potrebami a so zákonom a s nejakým sedliackým rozumom. A preto som veľmi rád, že takýto návrh práve v hlavnom meste Slovenska vznikol a pevne držím prsty, aby sme na ňom začali pracovať. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne. Ak sa páči, pán primátor, modrý Juraj Petrakovič, hovoril cez to, že má trochu trému, tak dúfam, že v pohode spadne. Verte mi, je to veľmi kultivovaný, príjemný človek, takže nech sa páči, Juraj, máš slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Prečo som tu, aj keď sa nechystám kandidovať v župných voľbách za poslanca, tak som tu preto, aby som podporil dobrý návrh. Návrh zlepšenia dopravy nielen pre obyvateľov Modry, ale aj celého regiónu. To je jedna téma, ktorá teda ma veľmi, veľmi zaujíma a trápi Modru. A druhá téma je prerozdelenie vybratých podielových daní naozaj spravodlivo podľa počtu ľudí, ktorí naozaj v meste alebo v regióne bývajú. Ďakujem. Ďakujem vám pekne, Robert Puk. A ešte pripomeniem, že spolu so svojou sestrou. Áno. So svojou sestrou spravujú Kalinovskú knižnicu na Štefanikovej. Vy, čo ste o tom viacerí písali, je to veľmi úctyhodný čin. A zároveň aj toto ďakujem za Kalinovskú knižnicu, ale teraz k tomu, čo sa deje v meste a prečo sme sa na tom zhodli. Tak ide o to, že každé mestské zastupiteľstvo, na každom mestskom zastupiteľstve prebiehajú ako keby také prednášky vždy, debaty o tom, ako pritiahnuť ľudí, aby si tu vybavovali trvalé pobyty. A to je neskutočnou témou, rôzne návrhy poslancov, mestských starostov, len problém je ten, že nevedia sa nejak zhodnúť a nedali ešte nejaký taký konkrétny návrh, že ako by sme tým ľuďom mohli umožniť alebo pomôcť, aby sa prihlásili na trvalý pobyt. Tým pádom benefity pre nich budú proste benefit bude, ja neviem, doprava zadarmo, ďalšie iné výhody. Vieme, že čo sa týka ohľadne štátnej správy, majú s tým trošku problémy s trvalými pobytmi, prihlasovačky a tak. To sú tie úradnícke, nekonečné naťahovačky. Robia to aj niektoré samosprávy. Teraz tým odhadom žije Bratislava okolo 230 000 ľudí, ktorí tu nemajú trvalý pobyt a tie podielové dane nám chýbajú. A samozrejme, obyvateľom Bratislavského kraja na tých konkrétnych číslach, čo som videl, tak tie rodiny ušetria 1 000 eur a zároveň bonus aj pre tých, ktorí tu budú mať trvalý pobyt. Čiže tie podielové dane zároveň prispejú, ale je to na jednej strane bonus pre mesto a Bratislavský kraj a na druhej strane bonus pre tých ľudí, ktorí budú mať trvalý pobyt v Bratislave. Asi toľko. Ďakujem pekne, hej, snažíme sa to robiť win-win. Peter Tidlita, starosta Gajar na Záhory. Peťo? Ďakujem. Tento projekt ma takisto oslovil. Myslím si, že je dôležité, aby sa vždy každý zamyslel nad tým, že odkiaľ zohnať peniaze a toto je naozaj veľmi skvelá myšlienka. Možno o tej doprave bude ešte oveľa viacej tých otázok, ale vždy treba zaujať nejakou myšlienkou a témou, aby sa o tom začalo rozprávať. Záhorie je jednou tiež z lokalít alebo mikroregiónov, ktoré sú preťažené tým, že sa tam nachádzajú rôzne závody, ktoré spolupracujú s automobilkou napríklad v Devinskej Novej Vsi. To znamená, že takisto ľudia, ktorí dochádzajú do práce, ale Záhorie je napojené aj na Bratislavu vo vzťahu k školstvu, vo vzťahu k ďalším klasickým službám, ktoré vytvára či už štátna správa, alebo aj vyšší územný celok. Takže z dôvodu ešte jedného veľmi dôležitého, nakoľko sa pripravujem na kandidatúru poslanca do vyššieho územného celku, tak chcem takisto mať v svojom programe a v svojich víziách skvalitnenie života pre všetkých obyvateľov tohto nášho kraja. Ďakujem vám pekne, skôr ako dám priestor pre otázky a ešte také dve veci, ktoré sú dôležité povedať. Prečo tá kandidatúra znova a prečo si myslím, že tá téma je až teraz a prečo tá téma má šancu prejsť? Za prvé, máme za sebou ako župné vedenie, a teda pod mým vedením, skoro 2000 hlasovaní, stále to ešte rátame, v zastupiteľstve, ktoré každé jedno, okrem asi 5, kde sme stiahli, každé jedno prešlo obrovskou väčšinou alebo všetkými hlasmi, čiže konsenzom. Čiže ja som zvyknutý viesť zastupiteľstvo naozaj konsenzom a hodno v tom pokračovať ďalších 5 rokov.
Mimochodom, mám niekoľko hlasovaní, či o integrovanej doprave, alebo o nížinom parku pod Dunajsko, na pôde Bratislavy mesta, ale aj ďalších miest a obcí, takisto konsenzom. Čiže vieme prinášať projekty tak, aby bola na nich široká zhoda. V tomto sa cítim najviac kompetentný. Nie že zo všetkých kandidátov, ale naozaj zo všetkých predstaviteľov, ktorí tu prichádzajú v samospráve vlastne pod nás. To druhé, čo treba povedať, je, že som veľmi hrdý na to, máte to potom v tých priložených novinách, materiáloch, že sa podarilo radikálne znížiť zadlženie župy. Sme druhá finančne najzdravšia župa na rámci Slovenska. Ten dôvod, prečo sme druhý, je, že nemôžeme čerpať eurofondy. Keby sme mohli čerpať eurofondy, tak za 2 roky hravo tú Nitru porazíme, nemáme s tým žiaden problém. A ten tretí dôvod je naozaj úplne jednoduchý, že už aj teraz, keď chodíme medzi ľudí a sa ukázali sme o hladko, vyzbierali tie podpisy, je vlastne budúcnosť tohto mesta, tohto regiónu. Sú tu moje dve deti, moja dcera Mária a môj syn Oskar. A naozaj si myslím, že by nemali odchádzať do spomínaných Viedni, Berlínov, Amsterdamov, ale máme im to priniesť sem. To, čo vieme urobiť teraz, je doprava zdarma, zvýšiť daňový výber bez toho, aby ľudia zaplatili čo len % viac a len sa prihlásia. A potom pokračovať ďalšími krokmi za tie peniaze, ktoré budú naviac, či už v oblasti kultúry, zdravotníctva, školstva, vedel by som to robiť o tom velikánsku prednášku. Aj budem robiť v rámci svojho odpočtov a jednotlivých častí, čo chcem spraviť ako buď terajší, teda budúci župan, ale považujem za úplne kľúčové a férové, že poviem, z čoho to zaplatím a ideu, ktorú na skokovo chcem priviesť ďaleko bližšie k mestám, ktorí chcú nielen mladí ľudia žiť v budúcnosti. Takže to bola tiež takisto moja veľmi silná motivácia. Alebo prosím otázky. Dobrý deň, Šivák, televízia TV. Dobrý deň. Chcem vás poprosiť, či by ste mohli vysvetliť, že ako by to vôbec fungovalo, tá doprava zdarma, či vôbec to na to peniaze, pretože pravdepodobne bude treba dofinancovať možná aj zatečku? Odpoviem na to. Použil by sa rovnaký mechanizmus, ako je v tejto chvíli v integrovanej doprave. To znamená, už dnes máte čítačky, už dnes máte karty, už dnes máte skupiny ľudí, ktorí vlastne neplatia cestovné alebo majú 100% zľavu, ak chcete. Ten dôvod, prečo sa to robí na tej infraštruktúre, ďalej by bolo treba sa jednoducho pýpať v rámci tých autobusov, vlakov, električiek, trolejbusov, v rámci celého mesta, celého kraja, je úplne jednoduchý, že my predpokladáme, že v ďalších rokoch budú pribúdať súkromní dopravcovia a chceme tie peniaze z dotácií rozdeliť alebo z toho, čo dotujeme dopravu, spravodlivo. Skúsim to povedať veľmi jednoducho, veľmi krátko. V tejto chvíli, ak tu sedíme, čo chodia za nami električky, čo chodia na šancové autobusy integrované dopravy a diaľkové autobusy v rámci, alebo teda medzimestské autobusy v rámci prímestskej dopravy, nahrubo 55 až 60% už sa platí z buď rozpočtu mesta, alebo rozpočtu župy. To znamená, už väčšinu toho, čo keď príde za nami električka, už väčšinu platí mesto, nie cestovné. Či sa to bude dať zaplatiť? Bude sa to dať zaplatiť preto, lebo ten rozdiel v tržbách robí v bratislavskej župe, myslím, okolo 8 miliónov a v meste robí okolo 40 miliónov podiel tržieb. Zároveň ten prípad v Taline, kde to má od roku 2013, ukazuje, že 10% všetkých nákladov stále pokrýva tržby, stále budú ľudia, ktorí budú platiť, takže vám zostáva v prípade mesta zaplatiť nejakých 30 miliónov, v prípade župy nejakých 6 miliónov. A keď na to prerátate naozaj pozorne, lebo ten projekt je, tak ako povedal Tono Marcenče, nie od pondelka ani nie od budúceho roku, je to v priebehu 5 rokov, tak vám vyjde, že musíte prihlásiť ešte k tým prihláseným ľuďom zhruba 60 tisíc ľudí. Nepovedal som to, ale tu je neprihlásených ľudí, spodný odhad je 200 tisíc, len v meste. 230 tisíc. V meste, v kraji je to až 300 tisícom. A z týchto ľudí, keď prihlásite 60 tisíc ľudí, verte mi, rátať vieme. Mimochodom aj náš rozpočet prešiel konsenzom 8 krát a záverečný účet takisto 8 krát. Tak vám vyjde, že logicky tých 60 tisíc ľudí by sa malo prihlásiť, čo je nejaká štvrtina, tretina z tých, ktorí sú neprihlásení v tejto chvíli, ale zároveň hovorím, že v Taline sa prihlásilo do 4-5 rokov 90% ľudí z neprihlásených. Takže trikrát toľko, koľko bolo treba. My budeme samozrejme tie čísla postupne vysvetľovať verejnosti aj verejnosti odbornej. Ja už som sa začal tým, že tie odborné články sme publikovali vlastne v odborných periodikách ekonomických.
a aj tú ekonomickú debatu povedeme ďalej, však vlastne odtiaľ Tono narazil na ten článok, mi naozaj povedal, mi zavolal, že aj mu to vychádza a že tá poďme sa o tom baviť lepšie, že naozaj by si chcel byť istý. A budeme zároveň to vysvetľovať aj normálnym ľuďom, aby pochopili, že ich nebude to stať ani jeden cent naviac. Nebudú platiť žiadne nové dane. To je môj záväzok, žiadne nové dane. Jedine treba pozvať ďalších 60 tisíc ľudí, ktorí tu žijú, pracujú, aby sa prihlásili. A naozaj poskytneme všetkým pomoc, nielen tým, čo sa noví prihlásia, doprava zdarma. A toto budeme prepočítavať, ukazovať, oponovať. To bude proste taká možno suchá ekonomická téma. Ale pre mňa je strašne dôležité, že keď niekto kandiduje, aby si jednoducho nevymýšľal nejaké sľuby, aby dokázal, že z čoho to zaplatí. Preto je to nosná téma. A samozrejme, pokiaľ tu sedíme, každému zapáli, že ako náhle niečo zdarma, tak tam oveľa viacej ľudí bude jazdiť v doprave. A samozrejme, o to menej aut bude. To je úplne zrozumiteľný výsledok a čakaný výsledok. Ale preto sa toľko venujem tej ekonomike, aby bolo každému úplne jasné, že ani cent na vec od ľudí nezoberieme, nič nezadlžíme. Len príjmeme tú tretinu ľudí, čo sú tu, alebo štvrtinu, podľa toho, ktorú štatistiku zoberiete, aby sa prihlásili. Tentokrát nie represívne, nebudeme rúbať žiadne pokuty, dáme im normálnu ponuku, buďte s nami bratislavčania, buďte s nami obyvatelia bratislavskej župy, dostanete hlasovacie právo, môžete rozhodovať pánu primátorovi, pánu starostovi, o mne samotnom samozrejme, a zároveň dostanete bonus, ktorý vlastne spočíva v tom, že doprava zdarma, čo je priemer na dospelého človeka 300 eur, čiže pre celú rodinu skoro 1000 alebo 930, ak chcete byť úplne taký perfekcionista. Vy ste na dobrú kartu, podľa vás? Cesty ste napríklad nechceli riešiť, pretože v Bratislave to je už to je... Ja samozrejme, že chcem hovoriť aj o cestách, chcem hovoriť aj o školstve, chcem hovoriť o zariadeniach sociálnych služieb a ďalších veciach, ktoré spadajú pod župu. Ale chcem o tom hovoriť kvalifikovane ako človek, ktorý to pozná do úplných detailov. Naozaj to, že mne prešiel aj cez opozíciu rozpočet, koľkokrát za ňu zdvihli ruku, čiže naozaj jednomyselne. Znamená jednoduchú vec, že musím povedať, z čoho to zaplatí. Teda chceme povedať, že poriadne poopravujeme cesty a vieme, že nemôžeme čerpať eurofondy, no tak musím zvýšiť príjem. A zvýšenie príjmu je to, že ľudia, ktorí nie sú prihlásení, sa prihlásia. Automaticky sa vám zvyšuje príjem a môžete opravovať cesty. Ja rád poviem presne, na čo tie peniaze minieme, ale ako správny hospodár som si dovolil začať s tým, že kde ich zoberieme. A keď sa pýtate, či sa stavil na dobrú kartu, ja som trochu mal obavu, ja som vyrastol a prakticky celý život mám trvalé bydlisko hore na Murgašovej pri Šancovej a tam je tiež takýto kontajner a tam chodia ľudia, ktorí ma poznajú od škôlky, od Beskidskej až proste celý môj život. A to, čo ma príjemne prekvapilo, je, že oni tú tému jednak poznali a jednak vás ubezpečujem a to bolo veľmi pekné od nich a niečo ubezpečené, ale som bol taký aj prekvapený, že po prvom prečítaní to aj chápali. To znamená, tá téma, čo aj Robo hovoril, to medzi ľuďmi rezonuje, kto je neprihlásený. Ale nerezonuje len v Bratislave, ale keď sa opýtate aj v Gajaroch, aj u vás Modre to rezonuje. Presne takáto istá téma, že prečo ľudia, ktorí nie sú prihlásení, neberú sa na nich podielové dane, že prečo vlastne, že akým spôsobom ich prímeť. Dokonca možno vydám takú mini zbieročku, lebo som si všimol, že každý jeden starosta, každý jeden primátor má svoju taktiku, jak ľudí prímeť, aby sa o nich prihlásili. Čiže ja robím len to isté, čo starosta a primátori v celom kraji a tvrdím, že každý jeden len na župnej úrovni. Dobre, a odpoveď na tú moju otázku, že ste stavili na správnu kartu. To rozhodnú samozrejme voliči. To rozhodnú voliči. Ja som povedal dôvody, prečo si myslím, že áno, a okrem toho, keď pozbierate za taký predĺžený víkend 1000 podpisov, tak si myslím, že to je veľmi slušný štart. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka. Nech sa páči. Budú potom individuálne, kľudne sa opýtať aj kolegov. Tam to číslo asi nebolo povedané. Myslili, že 36 miliónov by sa v podstate vyzbieralo na lístkoch, tak toto budeme musieť zaplatiť. To znamená, že na tých podielových daniach tá kompenzácia bude koľko asi. Dá sa to vypočuť? Dá sa to povedať takto jedným číslom? My sme zverejnili to, že koľko ľudí by sa muselo prihlásiť. A ja ten prepočet potom budem postupne zverejňovať. Povedal som, že v meste to vychádza okolo 30 miliónov, na župe to vychádza okolo 6 miliónov. Prerátali sme to na počet ľudí, ktorí by sa museli prihlásiť, aby sa to splatilo. A povedal som, že by sa muselo od tohoto, čo je dnes prihlásený na trvalý pobyt, prihlásiť zhruba 60 tisíc ľudí. A pôjdeme po tých číslach veľmi podrobne, tak, aby tomu rozumeli všetci a úplne.
ale to si myslím, že je zatiaľ veľmi zrozumiteľné, že tento výpadok to vykrie. V skutočnosti, ak zoberiete rozpočet mesta a rozpočet župy a naozaj si prirátate, že tam bude, budú tí ľudia naviac, tak vám vyjde skutočne, že daňové príjmy vzrastú. Je to jednoduchá kalkulácia. Číslo? Koľko? Práve som vám to povedal, presne vtedy sa tie čísla vyrovnajú. Tých 60 tisíc ľudí, že to stačilo, čo je to koľko robí? Najprve netuším, koľko robí na tým. Presne keď sa prihlási ďalších 60 tisíc ľudí, tak vtedy sa vlastne tieto straty vyrovnajú. A poviem aj presne prečo, keď chcete ísť naozaj do také ekonomické hĺbky. A prepáčte mi, to bude to možno minútu trvať. Už v tejto chvíli máte prihlásených na trvalý pobyt od 55 tisíc ľudí viacej, ako uvádza štatistika. Keď k nim prirátate týchto 60 tisíc, tak vám vyjde číslo okolo 115 tisíc. Môžeme potom si ukázať niekedy tabuľku, kde ukážeme, že v najhoršom možnom scenári, už v piatom roku to môžete slobodne zaviesť za týchto okolností. Ale pravda je taká, že v Taline sa prihlásilo nie je, že štvrtinka alebo tretinka, ale 80-90%. Takže trikrát viac, ako potrebujete. Nemusíte si s tým nejako lámať hlavu. Ja som si len stanovil veľmi silnú podmienku, že som povedal, že ani cen z existujúcich rozpočtov, všetko len z nových. Hej, na tom trvám. A keď vám hovorím, že stačí štvrtina, presne preto, že 55 tisíc už je prihlásených, plus 60, vidíme 115 tisíc, vtedy sa presne vykryjú tieto straty, ktoré som vymenoval. Dokonca župa bude vo veľmi veľkom zisku, lebo župe stačí iba 55 tisíc ľudí, už tých, čo sú prihlásení, tak vám vyjde vo výsledku naozaj, že máte trojnásobnú rezervu, ak to chcete počuť. Iba polveta, ešte raz to zopakujem. Keď vám prejde každý rok rozpočet konsenzom, čo znamená po tvrdej diskusii, záverečný účet konsenzom, znižíte zadlženie župy aj 46% na 27% a pritom nemôžete čerpať eurofondy, tak skutočne rátať o tom, jak budúce príjmy budú vyzerať, keby sa tí ľudia prihlásili, vieme. A aj budeme usporadovať pre novinárov, ktorí budú mať záujem, aj také debaty, ja si vyberiem iný trochu panel, viacej ekonomický odborný, aby bolo 100% jasné, že hoci podľa mňa je to triviálny prepočet na úrovni strednej školy, ale aby každá pochybnosť bola rozbitá. Plus, znova upozorním, tá rezerva je trojnásobok z toho, čo potrebujeme sa v Taline, ktorý je rovnako veľký čo do počtu obyvateľov, ako Bratislava prihlásil. Takže tá rezerva tam je. Môžem? Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo a magistráci robili také prepočty, oni nie sú prepresné, lebo viete, to boli len diskusie na zastupiteľstvách. Ale oni rátali to číslo 230 tisíc, ktoré tu akože žije. A nie je prihlásených. A nie je prihlásených. A vychádzalo im, že na podielových daniach tých 230 tisíc ľudí vlastne vyrobí na tých podielových daniach okolo 500 miliónov ročne. Čiže vy keď si tých 230 tisíc z toho urobíte tých 60 tisíc, tak ten z tých 500 miliónov vám vyjde to číslo. Ja som si robil taký jednoduchý prepočet doma k nejakému článku a mne vyšlo, že tých 230 tisíc ľudí, čo tu je, keď každý z nich má plat v priemere 1000 eur hrubého, tak mi to vyšlo to číslo 575 miliónov ročne. Pri tých 230 tisícoch samozrejme. To ono, nepovede to zrozumiteľnejšie za mňa, lebo sú pochybnosti, či sa 60 tisíc ľudí prihlási. Ja som slovenú to. Pre mňa je tu dôležitá ešte jedna téma, ktorá to vysvetľuje, a to sú rodiny. Tak. Pretože ako prvé, ak máte 1, 2, 3 deti, tak ako prvé, čo urobíte, je, že sa pôjdete registrovať pre každého člena rodiny a pre deti, samozrejme, na to, aby ste mohli dopravu využívať zdarma. Preto tých 60 tisíc sa mi zdá, že by nemal byť problém, dá sa to pomerne rýchlo zistiť a exaktne zistiť tým, že sa zaregistrujú alebo nie. Samozrejme, budú sa asi registrovať postupne, ale v tomto prípade to nie je odozdávanie daňových priznaní, ktoré si nechávame na posledný deň. V tomto prípade je to vstupenka k tomu, že získavate bonus možno do 1000 eur pre rodinu. Takže tá motivácia je veľká a takisto sa mi veľmi páči, že ten cieľ naozaj sa nerobí represívne. A samozrejme, nie je to jednoduché, bude tam potrebné dosiahnuť súčinnosť viacerých miest, obcí a tak ďalej, ale v zásade tá štruktúra tu je, skúsenosť čiastočne už je a tá finančná rezerva je tam dostatočne vysoká. Ďakujem pekne. Kľudne ďalšie otázky. Budeme individuálne, ale opýtajte sa, keď niečo nie je zrejme,
Nie je to jednoduché tie prepočty, to ja uznávam. A preto som s tým aj mimochodom začal, aby som mal dobre 2 mesiace na to, nech si to už dovysvetlujeme do úplného konca. Ale opieram to aj o to, čo pán Puk hovoril, že to bola totálne stála debata, nielen na mestskom zastupiteľstve, ale aj na iných, že kto všetko, koľko všetko je ľudí tu naviac. Hej, lebo tam už padali, na magistráte už padali aj represívne návrhy, viete, že čo s nimi robiť, ja neviem. Príde autom, zaviez mu také parkovné, ako vo Viedni, no likvidačné samozrejme, lebo keď niekto príde z Michaloviec pracovať do Bratislavy, nedostane viedenský plat a nemôžem s ním zachádzať. Príde tu, robí tu, ja neviem, na stavbe, čiže dáva pridanú hodnotu mestu a teraz ja pôjdem k nemu represívne. No to asi nie. To bola tá predstava. Ináč poslednú vetu a potom si dáme individuálne. Asi ten posledný impuls, ktorý rozhodol, že sme vôbec zvažovali s týmom a definitívne sa rozhodli, že toto bude hlavná téma tej kampane, bolo práve to, že v parkovacej politike sa objavili strašne drsné a represívne sadzby a ona bola teraz odmietnutá a skutočne toto mesto by malo byť ústretové aj voči ľuďom, ktorí sem prichádzajú, aj voči ľuďom, ktorí tu žijú. A keď raz v tom meste máte štvrtinu, respektíve tretinu, ktorí tým, že nie sú prihlásení, na nich nedostávame podielové dane, tak stojí za to ponúknuť všetkým, podotýkam všetkým a pre všetky druhy dopravy, bonus dopravy zdarma, aby sa naplnilo to číslo, ktoré som spomenul, tých 60 tisíc, k tomu sa pridáva tých 55 tisíc, ktorí sa už zaregistrovali. A všetko, čo je nad, ide do župnej pokladnice, mestskej pokladnice, ale aj pokladnice Modry, aj Gaja. To znamená, že je to férové voči všetkým. Je to spravodlivé pre všetkých zúčastnených v rámci bratislavskej župy. Doslova by som povedal, že win, win, win. Ďakujem pekne, že ste prišli, tak sme na dispozícii. Jej, prebač mi, No do rozpočtu, hej. No aj ne, ešte, to je pravda, ešte do rozpočtu, to som je zavudol. Ok. Povedzte,